Patrik Šober, ktorého vítam medzi nami. Paťo, ahoj. Príjemné dobré ráno, želám teda. Pred malou chvíľou som sa Patrika pýtal, že koľko to ide, hej? Že aká je maximálna, že iba 250. 250, šalená rýchlosť pre mňa úplne, že neuveriteľné. A aj napriek tomu, že to ide 250, tak teraz sa poďte pozrieť sem. Patrik, akože, sorry, jediné auto na Slovensku svojho druhu a má to nalepené svetla ako nálepku. Prečo? Lebo my teda jazdíme iba cez deň, takže my teda to ani nepotrebujeme a ako aj v Amerike jazdiť NASCAR, tak potom tiež máme iba nálepky, ale oni tiež majú teda nálepky. Jasné, akože toto sú pre mňa neuveriteľné veci, pre teba je to automatika. Ty tým žiješ, ako sme počuli Kvetkovú, tak od malého, od skorého veku. Takže motokári boli prvé, hej? Presne, ako štvoročný? No, a to sa rodičia nebali? Akože ťa nechať posadiť sa za to a šalieť na trati? Ani nie, oni mi už odjakžiaľ verili proste, že to viem. A presne tak to aj bolo. Akože nastúpil som do toho a hneď som sa cítil akože doma, že som áno. A som odjazdil, že furt po škole sme chodili aj na motokárovú dráhu. A potom sa mi to zalúbilo. Jasné. A od 8 potom som začal už jazdiť aj prejeky. A no a potom už to išlo len hore. Dobre, spomínali sme Formulu König. To bola asi veľká skúsenosť. No, prvýkrát ako 10-ročný som išiel na letisku. Presne na letisku, lebo však na ceste alebo na dráhe ešte nemôžem. Jasné. Takže na letisku sme ešte išli a potom, no, tiež to bolo akože úplne vec, jak, neviem. Neuveriteľné, čo? Neuveriteľné. Ako rýchlosťou si išiel ako 10-ročný na tej formuli? Fú, tuším, že tak maximálku to malo okolo tej, skoro tak 200 to dalo, no. OK, no a potom si teda sa dostal aj k takýmto nádherám. Povedzme si viac o tomto aute. Ako dlho jazdíš na takejto kráske? Toto už tento rok bude môj tretí rok na tomto aute a práve, že každý deň v tej sérii budem bojovať do šampióna, takže to je teda môj cieľ tento rok. Ty máš už za sebou ale aj úspechy, ktoré si možno ceníš tak najviac? No, asi najviac si cením všetky, ako mám veľa, hlavne vo Formule 4, lebo tam som stredoeurópsky šampión aj rakúsky šampionát. Ďakujem. A minulý rok, v roku 2023, som aj vyhral tu na tú trofej, čo ste videli. Tak som vyhral prvé prejeky v tom Euronaskare. A asi to je teda moja najväčšia taká trofej, by som povedal zatiaľ. Ako trénuje človek, hej? Lebo ako teraz si mi povedal, že čakajú ťa napríklad pretek v Španielsku. No. A teraz dobre, ale tú trať nepoznáš. Máš možnosť si ju vyskúšať predtým, alebo ako sa naučíš ovládať tú trať tak, aby si to absolvoval za ten správny čas a v bezpečí? No, jedine keď tak na simulátore trénujem, alebo teda pozerám od iných sérií videá, jak tam oni jazdia a potom už keď len sme na trati, tak potom len tréning a tie analýza dát a takto proste, no. Jasné. Čo je dôležité? Poďme teraz tuto bližšie, aby sme sa pozreli aj dovnútra. Čo je dôležité pre teba ako šoféra takejto mašiny? Aké vlastnosti musí mať človek, ktorý preteká v takomto? Dobrú výdrž, lebo hlavne v lete má tam 60 stupňov v aute, takže je to jak sauna. To nemá klímu? Nemá. Ale nemá to svetla, nemá to klímu. Dúfam, že to má aspoň ABS-ko. Ani to nemá, no. Je to plné analogové to auto, že je to fakt, že mašina a človek, takže tak jak to vyriadite, tak potom tak to ide, no. Aha. Čo sú tam, prosím ťa, všetky tie spínače, také, čo vyzerajú ako z filmu, v ktorom keby som jeden z nich stlačil, tak vyletí raketa z toho auta, alebo čo to je? No, presne ako hovoríš, to... To auto odštartuje ako raketa, však? Sú tam všelijaké, napríklad hasecí systém, keby náhodou auto horelo, alebo proste máme tu ten Viper, túto... Stierač, presne tak. Ty si mi povedal, že čo je zvláštne, že pri tej rýchlosti veľmi málo človek vidí z toho auta, akože keby ten vizuálny priezor je veľmi maličký. To prečo? No, teda čo som ja jazdil predtým tú Formulu 4, tak tam som mal celkom ten otvorený priestor, by som povedal. A tuto ten uzatvorený, tu máme fakt, že malinko len vidíme. Aj to auto má na dĺžku 5 metrov. Takže je to veľmi ťažké proste povedať, že kde sa nachádza ten druhý okolo vás. A na to máme aj takých tzv. Spoterov, čo sú na takej vysoko položenej veži. A proste cez rádio nám hovoria, že dobre, že auto máš naľavo, auto máš napravo, pozor vzadu a také veci. Úplne rozumiem. Posledná otázka, Patrik. Už sa našli dievčatá, ktoré povedali, že Patrika, neprevezieš ma? No, ešte jasné. Ako to dopadlo? Že sú ešte také, že OK s tým, aby sadli do ďalšieho automobilu na jazdu? Alebo si ich šetril?
už ako keď idem, tak idem poriadne, ale práve, že je tam tá nejaká tá bezpečnosť. Jasné. Hej, ale už keď idem s niekým, tak im ukážem, čo to auto dá. OK, ja ti tam nesadnem. Ja mám veľký rešpekt pred takýmito mašinami. Patrik, nech sa ti darí. Ďakujem. Nech sa ti darí vo všetkom, čo máš v pláne. No dobre, ako nejde moje auto 250, ale má aspoň svetla a klímu. ABS-ko. Príjemné dobré ráno.